Kroniky bývajú a napokon aj sú prostým záznamom o skutkoch v čase. Čo zaváži viac? Čas sám alebo skutok, teda konanie a jeho výsledok? O tom predsa žiadne kroniky nehovoria, nehodnotia. Len ponúkajú zápisy, fakty a svedectvá. Dávnejšie túto úlohu plnili hrubé folianty a v koži viazané knihy. Dnes zodpovednosť za spoľahlivé svedectvo o skutkoch v čase majú moderné médiá. Poďte teda a pozerajte s nami Mikulášskú kroniku. Vzdelanie je základ a dá sa povedať, že základom vzdelania sú základné školy. Na Slovensku ich spravujú mestá a obce a ani v Liptovskom Mikuláši to nie je inak. Od roku 2007 im a ďalším školským zariadeniam mesto venuje zvýšenú pozornosť. V dnešnej Mikulášskej kronike vám teda ukážeme a povieme o niektorých významných projektoch z oblasti školstva, mládeže, ale aj športu. Keď sa do základov vzdelania ponoríme hlbšie, nevyhneme sa materským školám. O tie sa musí v rámci svojich samosprávnych funkcií postarať takisto mesto. V ostatných 4 rokoch v Liptovsko-Mikulášskych škôlkach rekonštruuje a zlepšuje infraštruktúru. Mesto je zriaďovateľom 10 materských škôl na území mesta, ktoré v súčasnosti navštevuje 870 detí. Najväčšiu pozornosť venovalo materskej škole na ulici Československej brigády, a to nie len preto, že je naša najväčšia materská škola, ktorú navštevuje 180 detí, ale aj preto, že mala kotolňu na pevné palivo a znečisťovala v strede mesta ovzdušie. Po projektovej príprave mesto realizovalo v minulom roku jej plynofikáciu. Toho roku pokračujeme v stavebných úpravách z prostriedkov Európskej únie, kde v rozpočtovom náklade 437 000 eur sme vykonali výmenu okien, dverí, zateplenie obvodových plášťov, strechy, dovybavenie škôlky nábytkom a informačnými technológiami. V posledných rokoch mesto venovalo pozornosť aj havárijným stavom, keď zub času už nahlodal niektoré strechy materských škôl, a to na nábreží Aurela Stodolu, na nábreží 4. apríla, na ulici Agátovej, a v tomto roku robíme strechu aj na materskej škole v Ondrašovej. Mesto plynofikovalo tiež túto materskú školku v minulých rokoch, robilo výmenu kotla na materskej škole Palučanskej, výmenu okien na ulici Komenského a tiež čiastočnú výmenu okien na nábreží 4. apríla. Keď to zhrniem dohromady a budem hovoriť v slovenských korunách bývalej mene, mesto na tieto rekonštrukcie a havárijné stavy vynaložilo cez 13 milión korún. Už 10 ročia sa opakujúca postupnosť zavedie deti z materských škôl do základných a tam potom strávia veľa času za lavicami. Preto sa mesto Liptovský Mikuláš neustále snaží zlepšovať žiakom podmienky, v ktorých sa učia. V rámci našej školskej agendy máme okrem skvalitňovania vyučovacieho procesu predovšetkým na pamäti vyriešenie modernizačného dlhu, ktorý sme zdedili, keď sme preberali školy do našej správy pred niekoľkými rokmi. A preto sa chcem tešiť so všetkými zainteresovanými z toho, že sme získali 3,5 milióna eur z eurofondov na rekonštrukciu 3 škôl a jednej materskej škôlky zatiaľ. Bolo to nevyhnutné, aby sme zateplili budovy, vymenili okná, strechy, vybavili školy novou výpočtovou technikou a ďalšími modernými učebnými pomôckami a takto zlepšili podmienky pre našich žiakov základných škôl, ktorých je vyše 2500. Taktiež sme na viacerých školách vymenili, hlavne tam, kde sú aj vyvarovne jedál, vzduchotechniku, aby sa zlepšili pracovné podmienky pre ľudí, ktorí pracujú, ale aj aby sa neatakovala kvalita stravy pripravované pre našich školákov. Myslím si, že v rámci školskej agendy sme si svoju úlohu splnili. Zatiaľ by som povedal na 50% a ďalších 50% nás ešte čaká. Učenie nie je všetko. Deti a mládež sa musia aj zabávať či zašportovať si. Mesto Liptovský Mikuláš im vytvára a zveľaďuje podmienky pre športovanie a aktívne trávenie voľného času. Deti a mládež na území nášho mesta
môžu v súčasnosti využívať rôzne športoviská, ktoré boli realizované za posledné obdobie. Jedná sa o športoviská, ktoré využívajú centra športovej mládeže, a to je na základnej škole Československej brigády, kde sa vybudovala nová trávnatá plocha. Ďalej je to športovisko na základnej škole Janka Krála. Okrem iného sa na území mesta nachádzajú aj ďalšie športoviská, ktoré boli vybudované v rámci rôznych projektov. Jedná sa o umelú plochu syntetickú, ktorá sa nachádza na škole Márie Rázusovej Martákovej, a ďalšie ihrisko športové na základnej škole Demenovskej cesty. V rámci projektu sa realizovala kampaň Športuj a nedroguj, cieľom ktorého bolo podporiť zmysluplné trávenie voľného času detí a mládeže. Mládež môže na území mesta vyvíjať svoje športové aktivity na športoviskách, ako sú krytá plaváreň, zimný štadión, viacúčelová športová hala Rástovky, umelá ľadová plocha na Podbrezinách. Centrum voľného času na nábreží Avrela Stodolu ponúka pre deti a mládež široké spektrum športových a záujmových činností. Množstvo detí šport osloví a venujú sa mu aj dospelosti. A tak mesto Liptovský Mikuláš podporuje rozvoj športovísk. Mesto Liptovský Mikuláš v rámci projektu Infraštruktúra strediska cestovného ruchu vybudovalo multifunkčnú halu Liptov Arena, v ktorej je možnosť na indorové aktivity od volejbalu, basketbalu, minifutbalu cez badminton, čo dáva ideálne podmienky pre športovanie jednak obyvateľov mesta, ako aj návštevníkov. V rámci projektu bolo taktiež vybudované parkovisko pred halou Liptov Arena, kde sa realizujú outdoorové aktivity, napríklad pravidelne v nedeľu sa koná inlineové korčulovanie, kde sa dáva vlastne obyvateľom mesta možnosť využiť túto plochu na realizáciu tejto športovej aktivity. Realizáciou tohto projektu mesto dostalo do svojho majetku majetok v hodnote takmer 200 miliónov korún, pričom 170 miliónov korún sme získali v rámci nenávratného finančného príspevku z fondov Európskej únie. V roku 2007 sa vybudovalo areály mestského futbalového klubu Tatran na Podbrezinách ihrisko futbalové s umelým povrchom trávnatým. Toto ihrisko prispelo k zlepšeniu podmienok a tréningovému procesu mladých futbalistov. Okrem toho, že toto ihrisko využíva mestský futbalový klub, využívajú aj ostatné futbalové kluby na území mesta, či je to Palúcka, Ondrašová, Demenová, Ilanovo a takisto aj Ploštín. A vlastne viac ako 600 registrovaných futbalistov na území mesta môže tak využívať toto, myslím si, veľmi kvalitné a dobré ihrisko. Celkové náklady na toto ihrisko predstavovali čiastku 560 000 eur. Pri historickom postupe do prvej futbalovej ligy našim klubom MFK Tatran, Liptovský Mikuláš, sme boli nútení aj zrealizovať rekonštrukciu sociálnych zariadení. Tieto sociálne priestory prispeli k zlepšeniu podmienok našich futbalistov. Celková čiastka na rekonštrukciu činila okolo 60 000 eur. V júni tohto roka sa začala realizovať výstavba novej lodenice, areály Kanoe Tatra Klub. Dá sa povedať, že po 30 rokoch sa konečne naši najúspešnejší športovci, olympijskí víťazi, dočkali týchto a do budúcna nových priestorov, kde takisto sa im zlepšia podmienky pre ich ďalší rozvoj a ich tréningový proces. Predpokladaná čiastka dobudovania tohto diela sa počíta vo výške okolo 1,5 milióna eur.